Vítajte v mojej kuchyni. Cuketa je zelenina, ktorá nepochybne charakterizuje leto a letnú sezónu. Existuje množstvo receptov na jej použitie v kuchyni a ja vám dnes chcem ponúknuť jeden, ktorý charakterizuje taliansku kuchyňu. Budeme potrebovať málo surovín, ktoré sú nasledovné. Cukety, ak sú s kvetom, odložte ho bokom, budeme ho potrebovať potom pri príprave. 2 zemiaky, 3 vajcia, 1 cibulka, 1 strúčik cesnaku, za misku strúhaného parmezánu, soľ, korenie a majorán. Na kolieska nastrúhané cukety podusíme spolu s cibulkou a cesnakom v troške olivového oleja. Posolíme. Pokoreníme. A necháme dusiť takých 10-15 minút. Nie až úplne do mäka. Pripravíme si nízky, širší plech, na ktorý som uložila papier na pečenie. Ja ho veľmi často používam z praktického hľadiska. Polejeme troškou olivového oleja. Poukladáme na ne zemiaky nakrájané na kolieska. Tak, aby sme pokryli celé dno, alebo viac menej teda. Tak, viac menej. No. Posolíme. Teraz si pripravíme vrchnú časť. Vezmeme si vychladené, udusené cukety, pridáme k ním 3 vajcia, postrúhaný syr, majorán, a dobre premiešame. Takto pripravenú zmes začneme ukladať na vrstvu zemiakov. A rozložíme ju pravidelne. Teraz prídu na rad cuketové kvety. Ako vidíte, zbavila som ich strednej tvrdej časti, otvorila a umyla. A teraz vytvorím prakticky takú menšiu dekoráciu na povrchu pripravenej zmesi z cukety. Tak. Naša cuketová torta je takmer hotová. Vrch posypeme ešte troškou strúhanky. Ešte trošku majoránu, kvapku oleja, olivového samozrejme, a vložíme do vyhriatej rúry na 180 stupňov približne na 30 až 40 minút. Naša slaná cuketová torta je upečená. Ako prílohu k nej obyčajne podávam šalát z čerstvej zeleniny, ale je výborná aj s kečupom alebo majonézou. Treba vyskúšať. Hotovo a do toho.